Samozrejme, že vás pozdravujeme aj tam, kde ste doma, alebo ešte musíme aj internetových divákov pozdraviť. Pekne pozdravujeme aj internetových divákov. Napríklad špeciálne pozdravujeme našich divákov do Chicaga. Napríklad, hej, lebo tam vieme, že tam internet už majú. Áno. Skoro tretina mesta. Tak už je to tam, no. My sme veľmi radi, keď nám posielate nejaké veci okrem námetov na otázky, aj to, že super je to, super je to. Pán Forgáč, tie vaše motýliky a tá brada, je to fakt super. Čo ma teší, lebo je to určitý akože prejav popularity, že už si nás môžu mýliť, je to v pohode. A tak to sa deje vždy dvojici a to už raz takto je. A my sme úplne rovnakí. Tučný, chudý, bradatý, nebradatý, kobra, nekobra. Takzvaný holobriadok. Bez bradáča, nič. Ale naozaj slávny si až vtedy, keď sa začínajú baviť, či si alebo nie si gej. Fakt?